Čo dostal defekt, ale pomoc sa nájde. Pomáhajú vojenské lesy majetky. Už pred Jovou sú nedaleko. Ale nedá ísť, nedáš dosť do motora. Už je dole koleso, tak. No hej, daj dole koleso, to co? Asi predne koleso. Predne, zadne. No a kde máte náhradné dušia? No. Ale to jedno, po ktorý, to tu chodí veľšia, menšia. To sa tu nevadí. Pozor, bo tam po škrabe mi lá. No tak hore, keby sme ho dali. Kde? Hej, ja po škrabe mi všetko. To nie je moje. Tu dajme mu pešku a bude primať. Keby nie padalo dole, čo? Áno. To sú zlomná následka, vapajú na každým tým, keď to sa človek robí. No si dajte dopredu a... Peď, to budeš treba. Ťaha, že by čiže to... Aj koleso. Koleso si to zober. Aj prilbu. Aj prilbu a triba v sebe, budeš sebe trimať hlavu. A keď nie pešo, 5 km. No? Dobre, dobre. Prímem, hej. Dovolím zavriť som dvere. No, poriešeno. Všetko iba len. Biker tým sa nevzdáva nikdy. Aj tak sa teda uvie. Však ako hovoril, že chce ísť na lade, ne? Že to je jeho motor. Som mu splnil sen. Že by ujka nevyrúcili zo slovenských lesov, keď tam zíže. Bože cyklistov. Aj, keď oni to by sa tak práve že pomohnú chlapcom.